Je streda 24. apríla. Pripravené sú najnovšie informácie zo Staropazovskej obce aj širšie z krajiny. Predsednička Národného zhromaždenia Srbská Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že belehradské a komunálne voľby sa budú konať 2. júna a že táto požiadavka opozície bola schválená vďaka apelu prezidenta Alexandra Vučiča, ktorý inicioval, aby tu vláda preukázala konštruktívnosť a aby sa po ukončení volieb riadne pokračovalo v práci. Ako ďalej povedala Brnabičová, v tomto momente je národným záujmom najmä zníženie tenzie a dialóg medzi vládou a opozíciou. Vo vláde je 129 poslancov za stranu Alexander Vučić Srbija Nesmeda Stane, ktorí sú v koalícii s ďalšími partnermi a tvoria spolu 2/3 väčšiny v parlamente, keďže chcú preukázať zodpovednosť a úctu voči všetkým občanom tejto krajiny. Ich zámerom je vytvoriť dialóg aj s opozíciou a prihliadať aj na ich požiadavky a názory. Na záver Brnabičová poďakovala všetkým za korektnosť a dosiahnutie dohody okolo termínu volieb. V marci boli zaznamenané veľké úspory v spotrebe elektriny, na základe ktorých až 54% domácností dostalo zľavy na odber elektriny a štvrtina z nich, v číslach okolo 830 000 domácností, získalo zľavu až 40%, vyhlásila to dnes ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová. Dodala, že zľavy za racionálnu spotrebu elektriny stoja elektrárenskú spoločnosť Srbska približne 80 miliónov eur, čo nie je málo, a rovná sa to napríklad investícií do generálnej opravy jedného bloku tepelnej alebo vodnej elektrárne. Elektrohospodárstvo Srbska založilo dcérsku spoločnosť Elektrosever na stabilné zásobovanie našich občanov na severe Kosova a Metochie, do čoho je vložených 40 miliónov eur, aby sa zabezpečila bezpečná dodávka energie na sever Kosova. Na záver dodala ministerka, že v novembrových rozhovoroch s predstaviteľmi MMF bolo povedané, že sa cena elektriny tohto roku zvyšovať nebude. Ministerka školstva Slavica Ďukičová-Dejanovičová včera večer na slávnostnej akadémii s názvom Učiteľ dosytej v Národnom divadle v Belehrade odovzdala ocenenia jednotlivcom aj inštitúciám za dosiahnuté výnimočné výsledky v oblasti školstva za rok 2023. Komisia z celkových 52 návrhov vybrala 14 najlepších, medzi ktorými sa nachádza aj Materská škola Radosť z Nových Bánoviec. V mene tejto inštitúcie ocenenie prevzala riaditeľka škôlky Sandra Sarapová. Materská škola Radosť posledných 5 rokov intenzívne pracuje na zveľadení inkluzívneho prístupu a posilnenia profesionálnych kapacít zamestnancov na realizáciu novej programovej koncepcie s názvom Godine uz leta. Pozornosť venujú aj psychosociálnej podpore rodičom a deťom s poruchami v rozvoji. Slávnostnú akadémiu organizovala nadácia Dosytej Obradovič pod záštitou ministerstva školstva. Ako povedala ministerka Dejanovičová, toto ocenenie sa udeľuje od školského roku 2020-2021 a je to ďalšie významné ocenenie v školstve po svetosávskej cene. Od začiatku roka v obci Stará Pazova požiarníci mali 59 výjazdov, z toho 26 kvôli požiarom vonku v exteriéri. Príslušníci hasičskej záchrannej jednotky apelujú na občanov, aby boli zodpovední, aby dodržiavali zákony a dávali pozor pri manipulácii s otvoreným ohňom. Kapitán hasičského oddelenia Stará Pazova Vladimír Dašič pre RTV Stará Pazova povedal, že zákon o ochrane pred požiarom zakazuje spaľovanie trávy a nízkeho porastu na otvorenom priestranstve a zakázané je aj spaľovať rastlinné zostatky na poliach. Smetie vonku, zakázané je zakladať oheň v lesoch na nevyznačených miestach a viac než 200 metrov od okraja lesa. Pokuty pre fyzické osoby za porušenie zákona sa pohybujú od 10 000 do 50 000 dinárov a pre právnické osoby sú pokuty vyššie od 300 000 až do 1 000 000 dinárov. Členovia sektoru pre mimoriadne situácie v následujúcom období spolu s ďalšími službami polície a inšpekcie posilnia kontroly a obchádzajú terénov kvôli zisťovaniu priestupkov, pri ktorých občania nedodržujú zákon. Ak si ktokoľvek všimne požiar alebo neočakávaný dym, treba o tom ihneď informovať hasičov na čísle 193. K
Kvôli dažďu a ochladeniu včelári predpokladajú, že bude slabšia agátová paša. Počasie by však nemalo veľmi negatívne vplývať na včely, ktoré po zime vyšli von s úľou silné. Jeden z najstarších včelárov v staropazovskej obci, Živko Gorianovič, hneď na začiatku jary obišiel svoje včelstva a túto sezónu začal s 35 úľmi. So stavom včelieho spoločenstva je spokojný. Jeho žiak a terajší predseda Združenia včelárov Stará Pazova, Ľubiša Šandar, súhlasí, že zmeny v počasí by nemali včelám ublížiť. Paša na repke olejnej a kvitnúcom ovocí bola veľmi dobrá, aj keď tohto roku všetko kvitlo predčasne, asi o 3 týždne skôr než po minulé roky. Aj mladí včelári majú záujem o toto odvetvie poľnohospodárstva a zo združenia všetkým členom pripomínajú, že do 30. apríla je potrebné prostredníctvom formulára prijava stáňa na pčeliňaku na veterinárnej stanici, pod ktorú patria, je potrebné prihlásiť počet úľov bez ohľadu, či nastala v poslednom čase zmena v počte alebo nie. Zajtra sa všetci predškoláci a žiaci prvých a druhých ročníkov základných škôl v staropazovskej obci zúčastnia na školskej prehliadke v rámci súťaže Pažlivkova smotra. Agentúra pre bezpečnosť v doprave už po dlhé roky organizuje túto súťaž v spolupráci s lokálnymi radami pre bezpečnosť v doprave. Deti si vďaka hre a kamaráteniu ľahšie osvoja poznatky z tejto oblasti. Súťaž sa bude konať v Novej Pazove v základnej škole Rastko Nemani Cvety Sáva zajtra o 9:30. Ešte jedna správa týkajúca sa Rady pre bezpečnosť v doprave. V sobotu bude táto rada organizátorom zrazu motorkárov, mopedistov a tzv. Kvadistov, teda šoférov štvorkoliek. Akcia sa bude konať pri obchodnom centre BIK od 10:30. Dopravná polícia tu bude mať svoje vystúpenie na motorkách. Umelecké združenie Nová Pazova v piatok o 19. hodine slávnostne otvorí 10. veľkonočnú výstavu v galérii Domu kultúry. Svoje práce tu vystaví 50 umelcov, členov Novopazovského združenia a ich priateľov. Výstava sa poniesie pod názvom Od blagovesty do Vaskrsa a na vernisáži sa prihovorí farár Predrag Antonievič. Jedna výzva týkajúca sa darovania krvi. Najbližšia pravidelná akcia darovania krvi sa bude konať v sobotu. Organizuje ju Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie Vojvodiny a vyzývajú dospelých zdravých spoluobčanov, aby zareagovali na túto pozvánku a prišli v sobotu v čase od 9. do 13. hodiny do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, kde pod odborným dohľadom bude prebiehať darovanie tejto vzácnej tekutiny, teda v sobotu 27. v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka od 9. do 13. Ešte informácia týkajúca sa víkendu a možno aj pozvánka, aby ste sa pridali. V sobotu v Nových Bánovciach sa bude konať podujatie s názvom Vojvodinská tradícia. Stretnú sa tu kultúrno-umelecké spolky z rôznych krajov Vojvodiny, Mošorinu, Vilova, Irigu, Gospodiňaca a Zemunu. Organizátorom je kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič. Program začne o 15:30 slávnostným defilé, ktoré povedie chodníkom od základnej školy po Dom kultúry, kde o 16:00 hodine začne slávnostný koncert. Povedal to pre RTV Stará Pazova predseda kultúrno-umeleckého spolku Vojislav Simič. Predstavia sa najmä deti a mládež, ktorí zachovávajú folklórnu kultúru a tradície. Podujatie má putovný charakter a rovnaké stretnutia sa budú konať aj v iných častiach Vojvodiny. Združenie športových rybárov Liňak Nová Pazova v spolupráci so Srbskou pravoslávnou cirkvou, organizáciou rezervných vojných starešinov Nová Pazova, miestnym spoločenstvom Nová Pazova a obcou Stará Pazova organizujú 23. rybolovecký zbor, ktorý sa v nedeľu 28. apríla bude konať pred základnou školou Rastko Nemani Cvety Sáva v Novej Pazove, a to od 11. hodiny. V rámci podujatia pôjde o tradičnú súťaž vo varení rybacej polievky, súťaž o najlepší pôstny koláč, pričom o dobrú náladu sa postarajú mladší členovia kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Novej Pazovy.
Tohto roku sú zavedené aj dve novinky, konať sa bude niekoľko športových súťaží a všetci prítomní si budú môcť overiť svoj zdravotný stav, keďže tu pracovníci Červeného kríža Stará Pazova budú merať cukor, tlak, cholesterol, trigliceridy a saturáciu kyslíka, a to všetko v rámci projektu Zdravé starnutie v cezhraničnej oblasti. Stretnutie sa ukončí večer o 18. hodine bohoslužbou v chráme Svätej Petky v Novej Pazove. Všetci, ktorí by ste sa chceli aktívne zapojiť do tohto podujatia, môžete sa prihlásiť ešte zajtra 25. apríla na číslo telefónu 062 210 008. Za účasť sa neplatí žiaden poplatok. Volejbalistky Jednoty dnes hrajú, dúfajme, rozhodujúci zápas v finále play-offa Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska a súperkami budú volejbalistky z klubu Tent Obrenovac. Staropazovčanky zvíťazili v prvých dvoch zápasoch finále a dnes večer, ak sa im podarí vyhrať aj po tretíkrát, získajú zlato. Napínavé športové stretnutie je na programe o 19. hodine v hale Park v Starej Pazove a priamy prenos odvysiela RTS 2. Štvrtok v Starej Pazove polooblačný, prevaha oblakov, slnka pomenej, teploty od najnižšej trojky po 16 stupňov a mierny vietor pocítime zo severu a severozápadu. A ešte bodka na záver v podobe meninových oslávencov. Vo Vojvodine sviatok mena oslavujú dnes Juraj Ďuro, zajtra Marek Marko. Dnešné správy končia a my vám želáme ešte príjemný zvyšok dňa.